Vitajte na stránkach Skytechu. Predstavíme vám niekoľko nových produktov pre vaše pohodlie a zábavu. Sú to prijímače pre príjem satelitnej televízie a spája ich niekoľko spoločných funkcií, napríklad operačný systém Linux, rozlíšenie Full HD, funkcia obraz v obraze v prevedení HD. Dokážu súčasne nahrávať 3 televízne kanály a ďalšie 2 popritom sledovať s funkciou Time Shift. Majú lokalizovaný softvér s výbornou podporou a aktualizáciou cez USB alebo internet. Umožňujú aplikácie ako YouTube, Facebook, EarthTouch, RSS, internetový prehliadač, internetové rádio, internetová televízia a prehrávanie rôznych audio a videoformátov ako MKV, Xvid, DivX, AVI, MP3, MP4 a mnoho ďalších. Predstavujeme vám Skytech HD Blackbox, univerzálny dvojtunerový DVB-S2T2C príjimač. V základnej verzii obsahuje 2x DVB-S2 tunery Plug and Play, 2x univerzálnu čítačku kariet a 2x CI slot alfanumerický LED display. Umožňuje inštaláciu interného 2,5-palcového harddisku SATA s funkciou Time Shift alebo externého úložiska NAS. Tiež jednoduchú výmenu tunerov za verziu T2 alebo C. Zadný panel obsahuje konektory USB, LAN, RS232, HDMI, SCART, SPDIF, eSATA, RCA a sieťový vypínač. Štandardnou výbavou je diaľkové ovládanie Premium a HDMI kábel. Ako doplnkové príslušenstvo si môžete zakúpiť harddisk o veľkosti až 1 TB. Predstavujeme vám Skytech HD 110IR, licencovaný IRDTO PVR príjimač s optimalizáciou Skylink Ready. Je jedinečný pre svoje úsporné rozmery a výnimočnú spoľahlivosť. Umožňuje bezproblémové prehrávanie starších nahrávok, má rýchlu odozvu pri prepínaní programov a nahráva na externé USB alebo NAS úložisko. Obsahuje 1x DVB-S2 tuner, 1x IRDTO čítačku a Secure Silicon chipset. Zadný panel obsahuje konektory USB, LAN, RS232, HDMI, SCART, SPDIF, RCA a sieťový vypínač. Štandardnou výbavou je diaľkové ovládanie Elegant a HDMI kábel. Predstavujeme vám Skytech HD Cleo, spoľahlivý univerzálny príjimač malých rozmerov. Obsahuje 1x DVB-S2 tuner, 1x univerzálnu čítačku a 2x CI slot. Nahráva na externé USB alebo NAS úložisko. S použitím alternatívneho softvéru Enigma 2 má prístup k množstvu pluginov, napríklad streamovanie cez iPad, na PC, multiroom funkcionalitu, VOD, IPTV a mnoho ďalších. Zadný panel obsahuje konektory USB, LAN, RS232, HDMI, SCART, SPDIF, RCA a sieťový vypínač. Štandardnou výbavou je diaľkové ovládanie Elegant a HDMI kábel. Predstavujeme vám Skytech HD Nerin, univerzálny príjimač stredných rozmerov. Obsahuje 1x DVB-S2 tuner, 2x univerzálnu čítačku, 2x CI slot. Nahráva na externé USB alebo NAS úložisko. S použitím alternatívneho softvéru Enigma 2 má prístup k množstvu pluginov ako napríklad streamovanie cez iPad na PC, multiroom funkcionalitu, VOD, IPTV a mnoho ďalších. Zadný panel obsahuje konektory USB, LAN, RS232, HDMI, SCART, SPDIF, RCA a sieťový vypínač. Štandardnou výbavou je diaľkové ovládanie Premium a HDMI kábel. Predstavujeme vám Skytech HD Yobi, malý univerzálny príjimač, ktorý umožňuje skrytú montáž za televízor. Obsahuje 1x DVB-S2 tuner, 1x univerzálnu čítačku, 1x CI slot.
nahráva na externé USB alebo NAS úložisko. S použitím alternatívneho softvéru Enigma má prístup k množstvu pluginov, napríklad streamovanie cez iPad na PC, multiroom funkcionalitu, VOD, IPTV a mnoho ďalších. Zadný panel obsahuje USB, LAN, RS232, HDMI, SPDIF, IR konektor, audio-video jack a napájací konektor. Štandardnou výbavou je diaľkové ovládanie handy a HDMI kábel. Tiež sieťový adaptér. A ako doplnkové príslušenstvo je dodávaná lišta na uchytenie na zadnú stranu televízora a infračervený snímač, ktorý sa umiestňuje na televízor spredu. Bohatý výber doplnkového príslušenstva ku všetkým produktom, ako náhradné diaľkové ovládania, USB huby, USB Wi-Fi, mini klávesnica, flash pamäťové médiá a pevné disky rôznych veľkostí. Toto všetko vám prinášajú produkty značky SkyTech HD. Dokonalé riešenie pre vašu domácu zábavu.